Nie je IPL ako IPL. Často dostávam otázku, ako je možné, že niekde stojí ošetrenie IPL prístrojom výrazne menej ako inde. Odpoveď je jednoduchá. Nie sú to rovnaké ošetrenia, pretože nepoužívajú rovnako výkonný prístroj. Preto sa výrazne líši cena, ale aj výsledok ošetrenia, čo vám málo kto prezradí. IPL technológia má terapeutické a estetické účinky na našu pokožku. Existuje množstvo prístrojov rôznej kvality. Sú rozdelené do 4 tried a kategórií A a B. Najvýkonnejšie sú triedy 3 a 4. Sú vysokovýkonné a majú terapeutické využitie. Čo je podstatné, musia byť v rukách skúseného lekára. Ak pracuje s prístrojom kozmetička, často používa nízkovýkonný IPL prístroj, ktorý dosahuje minimálne terapeutické a estetické výsledky. Rovnako aj IPL na domáce použitie je nízkovýkonný a určený pre každého. Vysokovýkonné a certifikované prístroje sú určené pre profesionálov v odbore na odstránenie cievnych a pigmentových lezí, na terapiu rozšírených porov, na elimináciu vrások a skvalitnenie pokožky. Dokážu naštartovať neokolagenézu v pokožke a ich efekt je viditeľný takmer okamžite.